Most v Kráľovom Brode, ktorý patrí pod Trnavský samosprávny kraj, je v havarijnom stave. Ukázal to posledný monitoring. Na moste preto aktuálne platia určité opatrenia. Dočasným dopravným značením boli obojsmerne zúžené jazdné pruhy na šírku 3 metrov a tiež bola na moste znížená rýchlosť na 30 km za hodinu. V novembri roku 2022 bola vykonaná hlavná prehliadka mosta, na základe ktorej bol stavebno-technický stav mosta označený ako havarijný. V tomto roku bola vykonaná aj mimoriadna prehliadka mostného objektu, ktorá potvrdila stavebno-technický stav mosta, stanovený na 7. stupni, teda havarijnom. Správa a údržba ciest Trnavského samosprávneho kraja naďalej monitoruje stav mosta, pričom záverom monitoringu budú podmienky, za akých je možné využívať mostný objekt naďalej, respektíve návrh ďalších opatrení. Tá mostná konštrukcia je tam poškodená, sú tam poškodené výstuže, hlavne tie kraje sú vo veľmi zlom technickom stave, takže na základe toho sa dostal tento most zo zaradenia technického stavu 7. Most bol postavený v roku 1963 a má dĺžku 48 metrov. Dennodenne prejde cez neho stovky kamiónov a osobných aut. Pôvodne sa prišlo aj s návrhom, že by sa kamiónová doprava odklonila. Skúšali sme takéto niečo navrhnúť, ale bolo to odmietnuté, keďže alternatívna trasa neexistuje. Jedine tiež tá dvojka, ktorá prechádza cez Tomášikovu a Vozokany, ale vieme veľmi dobre, že situácia je tam tiež taktiež kritická, takže ono by sme s tým dosiahli len to, že by sa tam dvojnásobila kamionová doprava, čo by nič neriešilo, lebo aj na tom úseku sú ďalšie mosty a tým by len došlo k ukazeniu tých ďalších mostov. Most v Kráľovom Brode je tranzitnou cestou medzi Galantou a Veľkým Mederom. Cez most teda prechádzajú kamióny, ktoré idú hlavne z Maďarska. Taktiež ide o zahraničný tranzitný úsek medzi Poľskom a Maďarskom. Projektová dokumentácia na rekonštrukciu respektíve prestavbu mosta v Kráľovom Brode sa pripravuje a po jej spracovaní bude možné predpokladať aj sumu. Rozsah opravy respektíve rekonštrukcie je súčasťou projektovej dokumentácie, ktorá je predmetom verejného obstarávania. Projektová dokumentácia mosta bude riešiť aj dopravu na ňom a tiež aj celkový postup jeho rekonštrukcie. Najprv potrebujeme, aby bola hotová projektová dokumentácia, aby sme presne vedeli, že čo všetko tam treba opraviť, akým spôsobom, aké bude nejaké priechodné obdobie, respektíve aká bude doba, ako bude prebiehať rekonštrukcia, či budú vylúčené za tú dobu kamióny, ako bude prebiehať presun ostatných motorových vozidiel cez túto rieku. Projektová dokumentácia by mala byť vyhotovená do konca roka alebo najneskôr do konca januára. Dajana Hanesová, Televízia Krea.